Iniciatíva pre Bánovce pozýva všetkých obyvateľov nášho mesta na spomienkové podujatie s názvom Bánovce za toleranciu. Je to už takmer rok, čo uplynula doba od kedy zomrela pani Šiková, Alžbeta Šiková, posledná preživšia holokaustu, občianka Bánoviec, veľmi známa v našom okolí. Pri tejto príležitosti by sme si radi uctili nielen jej pamiatku osobnú, ale teda pamiatku všetkých, ktorí zahynuli počas druhej svetovej vojny. A pripomenuli si tak odkaz historický, ktorý aj vďaka jej posolstvu zostáva živý, a uctili si hodnoty demokracie a vzájomnej tolerancie v našom meste. Stretneme sa 4. decembra o 16. hodine pred pamätníkom holokaustu, ktorý je teda na Banovskom cintoríne oproti Domu smutku. Potom neskôr sa presunieme, budeme realizovať tichý pochod do centra mesta. Ak si aj vy chcete pripomenúť udalosti, ktoré poznačili aj mnohých obyvateľov Bánoviec, či si jednoducho zaspomínať, budete srdečne vítaní.